Ahojte, máme tu už tretie video z hry Trax The Train Set Game. Úprimne sám som netušil, že bude nejaké tretie, vôbec som netušil, že bude nejaké druhé. Proste ja som tu objavil ďalšiu schovanú v odzovkách vec. A to je, keď ja si kliknem Modern Apartment, tak mi tu naskočí game mode na Passengers, čiže cestujúci. Tak si na to klikneme, dáme play. A teraz nám vlastne ukáže takú vec, že tu máme cestujúcich, ktorých vlastne musíme postaviť platformu, zastaviť a nabrať cestujúcich a vyložiť ich na sedačke. Wow! Inak predtým, jak som išiel natáčať, bol update. Updaty vychádzajú brutálne čas, alebo brutálne nie, ale pomaly snaď asi aj každý deň. Ak si dobre pamätám, takže OK, prečo nie? Takže makajú na tej hre a preto som sa rozhodol skrátka, že stojí za to si to znova natočiť ešte jednu časť. A takže už vieme, že cez G-čko staváme ďalšie vecičky, R-kom si to pootáčame, dáme platformu. Ona nám teraz ukáže, že pokiaľ zasahuje, cestujúci prídu nad platformu a vlastne my sa už len T-čkom prepneme na vlak. Zistil som, že sa dá nejak odpojiť aj vagóny dajú odpojiť, ale netuším jak. Viac menej je to nepodstatné a medzerníkom brzdím. Brzdím viac, než keby, že to dávam spätne. Jaký som šikovný, jak dobre som zastal, to si musím pozrieť. No, nemusel som až tak, ale dobre som zastal. Cestujúci nastúpení a môžeme ísť ďalej. Takže, hovorím, toto je len nejaká kampaň, len myslím, že to je kampaň. Takže uvidíme, či tu budeme mať ďalšie. To sme prepásli. Takže zaradíme spátečku. Neviem, volá sa to vôbec na vlakoch spiatočka. A cestujúci nám vystúpia. 10 z 10 vpravo hore vidíte. A tadá! Máme. A new set of passengers have arrived somewhere. Find and bring the back to the first station on the sofa. What? Prečo som si to úplne neprečítal tak, jak som mal? Zase ich mám. Aha. Ja si musím nájsť. Oh, šajze. Takže takto vyzerá. Stoj. Takže takto nejak vyzerá kampaň. Čiže my budeme musieť ísť takto. Budeme musieť ísť vyššie? Alebo je to v dostatočnej výške? Není. Takže musíme ísť dohora. Hopa. Ešte raz. Ale prdlajs vidím. A rozmýšľam, že či tam ich budem musieť zaviesť, alebo zase nadpojiť na toto. Aha. No tak tu hlavne z bezpečnostných dôvodov by som si to uzavrel, ale ono sa to nedá. Asi, evidentne. Takto by sa to dalo uzavrieť. OK, dúfam, že na to miesto, že sa rozbehneme. Zatáča sa klasicky AD, čiže teda iba na tých vyhýbkach. Na zakrutách netreba. Ja som nespravil platformu. Jaj, JC, zdržuješ, zbieraš si minuty zhliadnutia a všetko možné a bingo, už to je jasné. Ideme ďalej. Naberieme. A fakt je to určite také oživenie tejto hry zase nejakým spôsobom. V dvojke, v druhej časti sme videli vlastne, alebo sme sa naučili
jak sa to volá, že je tu skryté menu so stavbami. Kebyže hrám tento tutoriál, tak asi na to dojdem. Teraz musíme hlavne zatočiť. Dobre, podarilo sa. Brzda, brzda. Stačí? Nestačí. Ešte kúsok. Ako mrzí ma, že z tohto pohľadu to skrátka nemôžem nejak ovládať. A sú vystúpení. A set of business passenger are waiting on dining table. This must take business station. Oh, a ešte s časom. Ja neviem, čo je business. Počkaj, a kde čakajú? Ja ich nevidím, ja ich nevidím. Tu sú. Oh, šakra. Čiže tu jak mám stihnúť, ako sorry, ale to sa nedá. Čo som spravil? Ne. To prčíc, to nestíham v žiadnom prípade. Ako toto, mohli by proste s tým niečo robiť, s tým ovládaním, lebo hlavne pri tej stavbe je to hrozné, za 80 sekúnd to nemám šancu stihnúť. Proste keď tam nemám postavanú trať, tak ako sorry, absolútne, vôbec, ale vôbec to nemám šancu nejak dobehnúť a hlavne keď sa neviem prepojiť, prepnúť na tú správnu kolaj. Tečko. No, proste stále ma to dáva tú stavbu. A ja, ale ja tu nechcem stavať. Nikdy nie. Ako predpokladám, že sa to dá. Len JC zase netuší jak. To rýchlo. Proste nemám šancu. Nemám. Ako... What? A jak to mám stočiť? Asi. Oh, šajze. No rýchlo. Toč to. To sa nedá. Uzná mi to tady. Ja som... Ešte som aj vysoko. No, a koniec. A uvidíme, či to vôbec uzná, že idem z druhej strany platformy. Neuzná. A z jednoduchého dôvodu, a tým je to, že vlastne tam je plot. Takže, proste to sa nedalo, absolútne, a stihnúť. Hlavne, keď som tu zazmetkoval. Teoreticky ja to môžem spraviť takto. Ešte ďalej. Tak, ne, tak to. To sa, ja sa tam nemôžem trafiť nijak. To je proste nemožné. Ne, to sa nedá. Dej si, všetko sa dá. Len si mám tak. Jak sa napojíme. No. Napojí to? Nenapojí. Aj som si myslel. Á, napojí, super. Dobre, takže uvidíme. Platformu, JC, platformu. Pre Krista, nie, nechceme po tebe tak veľa vecí. Ja vím. Stuart, ja vím. Teoreticky. Kto? Ale ne, tak to. Jedu. Makame. Sice už sme to zmeškali, ale hovorím. To by bolo dobre pripraviť si komplet trasu. No, nastupuj. Ne? Tak ešte kúsok. A. Sorry. A pripraviť si trasu. Celú. Komplet. A proste len rýchlo to obehnúť. Ako teraz, kebyže to hrám druhý krát, tak už viem. Proste postavil by som si to celé. A tam z tej stanice poslednej by som si spravil oblúk, ktorý by išiel rovno sem. Takže asi takým štýlom by som to riešil. Uvidíme, čo sa... Ježiši Kriste. Oni vystupujú. To sú vúlové. OK, takže máme, ale nestihli sme to v limite. Ja neviem, či je za to nejaký postih alebo niečo. Normal passengers, odkiaľ zasú.
Ako mohlo by tu ukazovať nejakú šípku? What? Vidíte niekde normal passengers? Pretože ja tu nevidím absolútne nikoho. Odkiaľ by som ich mal vziať? Haľo? Nejdem dole. Skúsim pozrieť, či sa niekde neschovávajú, ale nie. Oni tu proste nikde nie sú. Ani hore, ani tu, ani tu. A ou, šajze. OK, čiže my ideme. Ja to dám takto, že budeme pokračovať. Pôjdeme dole, ale ja neviem, kam ich mám zobrať. Asi na tamtu, že? No, logicky. Moment. Ne. Mňa napadla jedna vec. Viem to dať do vzduchu? Akože nie vyhodiť do vzduchu, ale... No, ne. Aha. Ty brďo. Tak to dáme sem. Týpci tam idú. To je v pohode. Čiže ja keď niečo postav... To som išiel asi moc nízko, že? Čiže ja keď niečo postavám, tak... Aha. OK. Ne. sakra. No. Ako úprimne, už vidím, jak tu zablúdim. Skôr či neskôr. Takto. A problém je, že ja toto teraz neviem zbúrať nejak. A žiaľ, nie je tu žiadna možnosť. A proste... Ne. Akurát som si porušil trať. A tým pádom, myslím, že to by bolo všetko, čiže táto hra obsahuje aj kampaň, kde vieme stavať, možno ja neviem, možno nejaká klávesová skratka tu je, kto tú hru má. A teraz som si niečo spravil. Ak vôbec ju niekto má, tak by mi mohol určite... Kvečko, ječko, ideme hore. Nie, ja to tu proste len... Viem postavať nové a podobné. Kto ju má, kľudne mi napíšte do komentárov, ako môžem niečo zbúrať, čo som postaval, mimo trať. Pretože ja som si neuvedomil... Toto je chyba, skrátka, že som najprv spravil platformu a až potom som riešil takú vec, akou je kolajisko. Čiže nevedel som, kde to vyjde, vyšlo to úplne mimo. Ja vám ďakujem za pozretie a lajkujte, komentujte, zdieľajte, raďte a my sa vidíme niekedy na budúce. Majte sa krásne a čau čau.